Drahí priatelia, bratia a sestry, želáme vám od nás komunity požehnanú stredu Svätého týždňa a okrem toho, že ste mohli počuť do obeda také rozprávanie o sederi, o židovskej veľkonočnej večeri, ako to bolo v dobe Pána Ježiša, ako to aj my slávime v komunite, tak teraz by sme vám viac chceli nejak priblížiť. Áno, vychádzajú z toho, ako to my slavíme v komunite, túto židovskú veľkonočnú večeru spojenú s Pánom, s jeho poslednou večerou, ale zároveň v takej adaptácii, ako by ste, ktorý by ste chceli, túto veľkonočnú večeru Pána Ježiša mohli sláviť doma. Samozrejme, bude to také trošku ozaj veľmi prispôsobené tým podmienkám, aké máme doma a aj tomu, čo s tým môžeme doma robiť. Takže to prijmite iba ako takú ponuku a také naše rozprávanie, čo by sme s tým mohli robiť. Z toho, čo ste počuli do obeda v tom rozprávaní sestry Darie, tak sme videli, že tá židovská veľkonočná večera v dobe Pána Ježiša normálne sa slávila v piatok podvečer, po tom, čo po obede si Židia pripravovali na túto večeru. Na chrámovom nádvorí sa zabíjali rituálne baránkovia, otcovia rodín si ich potom vzali domov, pripravovali ich na ohni. No a večer sa zišla celá rodina a bol to vlastne prvý večer otvorenie 7-dňového sviatku Veľkej noci. Takže toto bolo v dobe Pána Ježiša. On sám so svojimi učeníkmi, tiež sme videli z toho rozprávania, musel vlastne o deň prv, to znamená štvrtok, sláviť túto večeru, pretože práve v tom momente, kedy sa rituálne zabíjali baránkovia na chrámovom nádvorí v piatok, Pán Ježiš zomiera na kríži, on sám obetovaný baránok. No a my v komunite ešte o deň prv si pripomíname túto židovskú veľkonočnú večeru, tú poslednú večeru Pána Ježiša, a to v stredu, to znamená dnes. A to z toho dôvodu, aby celý zajtrajší deň sme mohli sústrediť svoju pozornosť v celom tom slávení a prežívaní práve na ten najdôležitejší moment tejto poslednej večeri Pána, a to je ustanovenie Eucharistie. Takže dnes je to ozaj iba pripomienka tej poslednej večeri Pána a zároveň také uvedenie do toho, o čo tam v tejto židovskej veľkonočnej večeri nejak šlo. Tak kde by som asi mala začať? Celá táto židovská veľkonočná večera, ktorou sa otvárajú tieto slávnosti Veľkej noci, táto pascha, no, povieme si aj prečo, pripomenieme, tak táto večera sa volá seder. Seder znamená usporiadanie. Seder znamená to usporiadanie. Preklad. Usporiadanie seder preto, lebo táto večera mala presne stanovený rád, poriadok. Šla podľa presne stanoveného poriadku. Počas tohto presne stanoveného poriadku sa určitý moment tej večere pripomínali tie štyri veľké noci dejín spásy, ako ste už počuli v tej prednáške do obeda, no, pripomienka stvorenia, noc zmluvy s Abrahamom, noc východu z Egypta, ktorá je tá ústredná noc, ktorá sa teraz zvlášť pripomína počas tej Veľkej noci. A tak toto ide ďalej. Zároveň je tam ďalší poriadok, a to je vlastne postupné žehnanie a pitie kalicha, tých kalichov dohromady tiež boli 5 kalichov. Takže toto sa tiež pripomína počas toho sederu. Má to presne stanovený rád, tak preto sa to volá seder. A zároveň to slávenie, toto je taký náš seder v komunite, ktorý sme si my prispôsobili ako kresťania na práve, aby sme to mali spojené s tým naplnením v Pánu Ježišovi. Normálne židovské obce dodnes samozrejme slávia túto najväčšiu svoju udalosť vo svojej liturgii a zároveň tomuto sederu sa držia pri slávení tohoto sederu, tejto usporiadanej večery, sa držia tzv. Hagady. Toto je praská Hagada. Tá Hagada znamená rozprávanie, narratívne prežívanie toho stolovania. To znamená, že toto stolovanie zároveň je rozprávaním, pripomínaním si, sprítomňovaním si, aktualizáciou toho, čo sa stalo našim otcom, čo sa dnes stalo nám. No. Takže to je veľmi dôležitý moment, pretože aj my, keď slavíme Eucharistiu, tak si sprítomňujeme poslednú večeru Pána. V tom istom duchu, dá sa povedať, aj keď v takom silnom naplnení Ježišovi Kristovi.
Takže doma, tak ako ste a ako by ste mohli si pripomenúť túto veľkonočnú večeru, či už sa vám to podarí dnes, alebo zajtra na obed napríklad, v ten deň, teda štvrtku, tak ťažko realizovať doma vyslovene tento seder, toto usporiadanie, a toto hagadu, toto rozprávanie, ktoré prelína celé to stolovanie. Nie, že by sa to nedalo, ale to by chcelo taký hĺbší vstup, vysvetlenie ešte celého toho stolovania. Najlepšie je to totiž, keď sa to najprv niekde prežije, napríklad keď bol normálny čas, mimo pandémiu ľudia k nám prichádzali, mali sme tu spoločné slávenie tejto židovskej veľkej noci a teda aj veľkonočnej večeri. A potom už keď išli domov, tak už si to prispôsobili na tie domáce podmienky, už to bolo také jednoduchšie. Takže my sa o to pokúsime, tá naša ponuka, aspoň tak, ako si myslíme, že by to, sa to doma dalo. Takže poďme na to. Pripomenieme si z toho sederu, z tej židovskej veľkonočnej večere, v podstate len tie momenty, ktoré sa vzťahujú na Pána Ježiša a na to naplnenie v ňom. Pretože židovská veľkonočná večera to je samý symbol. A tieto symboly nejakým spôsobom sa naplnili v Ježišovi Kristovi, v jeho živote, v tom, čo sa stalo, v tom, čo robil. Dobre by bolo, keby v rodine, kde by ste sa o to nejako si to skúsili, keby ste si zvolili nejakého moderátora tejto večere. Môže to byť otcino, môže to byť otec, najmä kde sú malé deti. Môže to byť ale aj matka, pokiaľ teda ona tak viac nejak šikovnejšia je v tom vysvetľovaní. To je úplne jedno. Sú rodiny, kde napríklad je to najstarší syn, dcéra staršia, hej, ktorá dobre už chápe, o čo tu ide a ona vlastne robí ten výklad pre tých ostatných členov rodiny. Takže je to úplne jedno, kto by to bol, ale bolo by dobré, aby to bol niekto, kto to trošičku bude akoby usmerňovať. Hej. Je tu inak, bude veľmi jednoduché. Takže ako začneme tú našu večeru? No, predovšetkým samotnou prípravou. K tej príprave, čo všetko potrebujeme a ako to si pripravíme, uvidíte v druhej časti tohto môjho rozprávania, pretože my dnes ráno sme sa pokúsili vám to dokonca aj nahrať z našej kuchyne, takže aby ste vedeli presne, ako si to môžete pripraviť. Tak to budete v tej druhej časti. V samotnej jedálni, kde budeme stolovať, je dobré mať inak pripravené stoly, stôl, prepáčte, v našom prípade stoly, inak pripravený stôl ako bežne. Bolo by dobré mať biely obrus, to znamená biela farba, ktorá je farba slávnostná. Je to farba zároveň pre nás kresťanov farba krstu, nového života, pretože Veľká noc je vždy spojená s krstom. Takže je to farba slávnostná, biela. Na nej ale môžeme mať, pokiaľ by ste mali, červený, bordový nejaký obrus, niečo takéhoto. Áno, pretože to je pripomienka utrpenia Pána, jeho krvi. A vidíme, že my vždy na Veľkú noc slavíme ukrižovanie a vzkriesenie. Hej? A aj počas tej veľkonočnej večere vlastne tieto dva momenty tu budú prítomné. Takže červeno-biele prestieranie. Je dobré mať sviecu, áno, ktorú na začiatku večere si zapálime. Toto svetlo má byť živé svetlo a pripomína nám živú prítomnosť Pána. Viete, že v chráme, jak židovskom, tak aj v našich chrámoch, v našich kostoloch, malo by vždy horieť živé svetlo. Nie tie umelé kadejaké lampičky, to už je preto, lebo sme stratili zmysel týchto symbolov, ale živé svetlo vždy sprítomňuje Božiu prítomnosť. Sprítomňuje, pripomína, áno, Božiu prítomnosť, pardon. To znamená, že ako je Boh živý, ako jeho oheň stravuje, dáva svetlo, dáva teplo, dáva život, tak toho pripomienkou je aj toto svetlo. Ja si ho dám teraz na bok, aby nám to príliš nezavádzalo pri našom vysvetľovaní. No a celé to naše stolovanie, ako vidíte, tu má nejaké veci, okrem toho hlavného jedla, ktoré tu potom je toho súčasťou. Takže budeme tu vidieť, čo si budeme postupne vysvetľovať. Toto sú macesy, to je nekvasený chlieb. Suchý. Uvidíme, ako sa to pripravuje. A už z rozprávania do obeda ste už počuli aj prečo tie macesy. Znova sa k tomu vrátime. Takže sú to macesy, je to chlieb. Potom tu máme byliny. Byliny. Máme tu zelený šalát. Máme tu
jak mi to povedala, rukolu. Môže to byť aj niečo iné, ale vysvetlíme si, čo to neskôr bude. Vajíčko. Uvarené vajíčko na tvrdo. Tak. Ďalej tu máme slanú vodu. Tá voda môže byť slaná a môže byť aj octová. Áno, niekto má rád radšej octovú vodu, lebo sa mu to lepšie s tým šalátom potom je. Potom tu máme takú tehličku, ktorej hovoríme charoset. Charoset. Uvidíme, z čoho je urobená a prečo je to tehlička. No a samozrejme, máme tu víno. Víno, ktoré a kalich, pohár. Tak. A potom, čo sem ešte príde, tak už to bude to hlavné jedlo. Môže to byť, nakoniec je to veľká slávnosť ten štvrtok, keby ste to slávili vo štvrtok, alebo ešte dneska, tak už asi to nestihnete. Takže môže to byť skutočne baránok, tak ako je tá tradícia veľkonočná. Ale kto nemá baránka, máme aj kura, morku, čokoľvek. Tak. To samotné jedlo, to hlavné jedlo, vzhľadom na to, že si pripomíname židovskú veľkonočnú večeru, ktorú slávil Pán Ježiš so svojimi, teda poslednú večeru, tak to jedlo, hlavné jedlo, tam nebude zohrávať žiadnu úlohu. Áno, my vieme, že dá pripraviť veľkonočného baránka, ale počas toho stolovania, ako by tam nebol ten baránok. Jednoducho práve preto, že už toto bol ten symbol. Ten veľkonočný baránok, ktorý tam oni jedli počas tejto chvíle, tak ten už tu nezohrával žiadnu úlohu. Lebo tu bude iný baránok, ktorý zomrie na chrámovom, ktorý zomrie na Golgote v čase, keď na chrámovom nádvorí budú zabíjať baránky. Tak, máme zapálenú sviecu, sme všetci okolo stola, takže môžeme začať pripomienkou, predovšetkým je dobré začať pripomienkou samotnej židovskej Veľkej noci. Čo znamená táto Veľká noc? My, kresťania, sme tento názov prevzali zo židovstva. To znamená, my sme si ho nevytvorili. Táto Veľká noc je Veľká noc. Je to Veľká noc prechodu. Ten prechod znamená pascha. To ste už do obeda tiež počuli v tomto rozprávaní sestry Darie. Hebrejský pesach. Preskočiť, prekročiť. No. Takže to pesach, psh, potom do latinčiny prešlo ako psh, pascha. Používame to aj my, kresťania, ako paschálna, alebo paškálna, to už je taká deformácia slova, svieca, áno, veľkonočná svieca, takže pascha, Veľká noc. Je dobré teda si pripomenúť, čo za Veľkú noc si každý rok Pán Ježiš so svojimi učeníkmi pripomínal a ten prečo prevzal práve tento moment, aby v sebe samom nám podal naplnenie tejto Veľkej noci na svojom vlastnom živote. Takže začneme večer tým, že si pripomenieme túto židovskú Veľkú noc. Nájdeme to v Exodus, 2. kniha Mojžišova, prepáčte, začína byť unavená. Takže Exodus 12. kapitola. 2. kniha Mojžišova, 12. kapitola. A môžeme si to na začiatku toho stolovania, jeden z členov rodiny sa postaví, môže aj sedieť, ale aj pekne sa postaviť a prečíta tento text. 12. kapitola Exodus od 1. verša vlastne až po 28. Je to dlhé čítanie, ale je dobré, najmä ak máte malé deti, ich upozorniť, aby dobre pozorne počúvali. Pretože potom jeden z vás, dospelých, otec rodiny, potom vysvetlíte najdôležitejšie veci. Môže to, keď chcete, nemusíte to čítať celé, ale môžete to prerozprávať, Hagada. Môžete to prerozprávať, ten text, ktorý tu čítate. O čom to je? Je to o prikázaní paschy. To znamená tohto prechodu tejto Veľkej noci. Mojžiš a Hospodin Pán povedal Mojžišovi a Áronovi v egyptskej krajine, čo budete robiť, aby ste z tejto krajiny vyšli von. Ja vám to tu čítať nebudem, to prečítate sami, ale na čo potom môžete dať dôraz, najmä ak máte aj malé deti, lebo aj sami upraviť na to pozornosť. Hovorí sa tu o baránkovi. Baránok musí byť bezchybný, nesmie mať vadu. Jednoročný, to znamená vstupy do zrelosti, do dospelosti, keď už sám je plodný. Tento baránok teda je jednoročný samček, bez vady. Tohto baránka pripravíte. Ano, budete sa o neho starať a potom ho pripravíte.
Pripravíte ho rituálnym teda zabitím. Áno. Nesmiete tomu beránkovi polámať kosti. Ani keď ho zabijete, áno, ani keď ho potom budete jesť. To, že to nájdete v 46. verši, v Exode 12. kapitola, nesmiete mu polámať kosti. Budete tohto beránka jesť s nekvaseným chlebom, áno, s horkými bylinami, to je tá, v našom prípade tá rukola, zatiaľ je tu toto, hej. A zároveň krvou tohto baránka natriete veraje svojich dverí, zárubňu. To znamenie, ktoré tam Židia vtedy robili, bolo také zdeformované naše X. Bolo to takéto tau, posledné písmeno hebrejskej abecedy a malo vlastne de facto symbol kríža. Ale to iba my povieme náhoda. No, pre nás, kresťanov, to nebude celkom náhoda, hej. Ale teda toto bolo to znamenie. To znamenie krvou baránka, označenie týchto príbytkov znamenalo, že budú ušetrení, keď tou nocou bude prechádzať anjel smrti a bude byť prvorodených. To je tá posledná egyptská rana. Takže vy, čo budete označení krvou baránka, budete zachránení. No. Takže toto je predovšetkým odkaz tohto, čo majú tí Židia urobiť, keď vychádzali z Egypta. A teraz si to dáme, áno, v tom plnom naplnení Ježišovi Kristovi. My sme všetci v otroctve hriechu v Egypte. Aby sme boli vyvedení von do slobody Božích detí, máme tu nášho baránka, Ježiš Kristus. Jemu nepolámali kosti ten piatok. Hoci ostatným okolo polámali, aby ukončili rýchlo ich život. Pán Ježiš zomrel tesne predtým. Takže baránok, ktorému nepolámali kosti. Jeho krvou sme všetci poznačení. Jeho krv nás zachraňuje, očisťuje. Minimálne aspoň toto. Takže toto je odkaz z tohto čítania. Môžete to teda takto prerozprávať. Takže ešte raz, je to Exodus 12. kapitola 1 až 28. A potom plus verš 46, kde sa píše o tom, že nepolámeme tomuto baránkovi kosti. Toto je prvé rozprávanie. Prvá naša Hagada, naplnená Ježišovi Kristovi. Súčasťou Veľkej noci, Veľká noc, je celý ten prechod z Egypta. To znamená, oni utekali, títo naši praotcovia z Egypta, narýchlo, nestihlo im vykysnúť cesto na ten chlieb, ktorý si zarábali, pretože to sa robilo z kvásku, dlho to kyslo a oni to už nestihli jednoducho, aby im to vykyslo. Takže z tohto pôvodne kvaseného chleba sa stal nekvasený. A na pamiatku toho, že to nestihlo vykysnúť to cesto, každým rokom už budú prísne, striktne si piec chleba nekvasený. Ten chlieb nekvasený, tomu sa hovorí maces. A mal znamenať narýchlo upečený, nekvasený chlieb. Áno. Neskôr tomu kvasu sa ešte dal aj iný význam, ale to teraz nebudeme rozoberať, to netreba. Takže to na tom, že je dôležité si pripomenúť toto urýchlené vychádzanie z Egypta a prechod Červeným morom. Prechod, Pesach, prekročenie, Pascha. Takže tento prechod Červeným morom, ktorý bol zázračný, z ktorého mali Židia obrovskú radosť a Egypťania teda smrť. Takže si môžeme tiež potom prečítať. Môžete si prečítať 14. kapitolu Exodu, tiež veľmi dlhé, takže je to lepšie skôr prerozprávať, najmä ak máte deti. A potom si už len prečítať, pokiaľ by ste chceli, z 15. kapitoly Exodu prvých 6 veršov, ako ten jasot, tú oslavu, že teda prešli cez to Červené more. Dobre, takže máme tu tieto texty, ktoré nás týmto našim stolovaním môžu sprevádzať. Môžu byť čítané na začiatku, alebo proste nejaká tá debata okolo toho a potom pokračujete v tom čítaní ďalej, ako chcete. Ale toto sú tie ústredné texty, ktoré by bolo dobré teda nejak si prečítať. Toľko to. Áno. Tak, to je, čo sa týka týchto čítaní. Teraz, keď budete stolovať, že už budete mať aj toho baránka, tak zároveň si tu vysvetlíme tieto ostatné veci, ktoré máme na stole. Prv, než si dáme to hlavné jedlo, áno, ktoré príde na stôl, tak prv, než začneme jesť, tak poviem,
Treba sa pomodliť, ako vždy. Tá modlitba pred jedlom v dobe pána Ježiša v židovských rodinách a pán Ježiš žid, apoštoli, učeníci, židia, neurobia nič iné ako to, čo bežne robili. Pán Ježiš zoberie ten chlieb, ktorý, keď sa žehnal, tak to znamenalo, že sa požehnalo všetko to, čo bolo na stole. To jedlo, aj ten baránok, všetko to, čo budú jesť, je pod požehnaním tohto chleba. Takže on zobral tento chlieb do svojich rúk, áno. To dobrorečil, vzdával vďaky v preklade. A toto je veľmi dôležitý moment, pretože my, keď sa modlíme pred jedlom, žehnáme jedlo, tak my ho žehnáme trošičku takým posunutým spôsobom. Žehnať znamená zároveň dobrorečiť. Takže jak v židovských, tak aj v raných kresťanských rodinách tá modlitba pred jedlom znamenala, že my vezmeme to jedlo a my ďakujeme Bohu za to, že nám to jedlo dal. Že je to plod našej práce, ale aj požehnanie od pána, že mu za to ďakujeme, že ten chlieb máme. Tak toto je to požehnanie. Tak pán Ježiš za ten chlieb dobrorečil, vzdával vďaku svojmu otcovi. Ano. Ale potom urobil ten dôležitý moment, ktorý je pre nás kľúčový. Dodal. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Toto budete robiť na moju pamiatku. To slovo, hebrejské slovo, pamiatka, hebrejské je cikaron. Každý žid tomu rozumel. To není, že urobíte niečo na moju pamiatku, aby ste sa rozpamätali. Cikaron, pamiatka, znamená sprítomnenie. To znamená toto, kedykoľvek budete robiť, sprítomníte túto chvíľu, tento moment. Toto je moje telo. Drahí, tak toto je na začiatku jedla a tu máme ten prvý moment ustanovenia Eucharistie. Toto je dobre tým deťom vysvetliť. Takže úplne inak potom aj oni budú môcť prežívať svätú omšu. A aj my, samozrejme. Takže týmto momentom, a potom pán Ježiš rozlomil ten chlieb a každému dával kúsok z toho chleba. Hej. Takže všetci mali účasť na jednom chlebe. Tak ako aj my počas svätej omše. Potom je jedlo, ano, a popri tom sa jedia byliny. Máme tu byliny dvoje. Jeden je ten šalát zelený, normálny, to je tzv. Sladká bylina. Hej. Takže tejto sladkej byline sa hovorilo karpas, ale to je jedno, to len hovorím. Hej. A ona symbolizovala, že sme vlastne také sladké Božie byliny. Hej. Že vlastne sme Božie deti, našu identitu Božích detí nám nikto ani nemôže vziať od krstu. Hej. Pre Židov to znamenalo ich vyvolenie židovského národa. Takže lenže, áno, sme Božie deti, sme vyvolení Boží ľud, lenže sme jaksi poznamenaní hriechom. Slzami sú slané. Poznamenaní sme hriechom iných ľudí. Ten ocud, čo nám prilievajú do života. Takže prvnež začali toto, použili ako prílohu k jedlu, tomu mesu, tak si zobrali kúsok z toho karpasu a namočili ho do tej vody slanej alebo octovej, aby si pripomenuli, že jedno aj druhé je súčasťou mojej identity, mojho života. Hej. Sme vyvolení Boží a zároveň sme hriešní a zranení a zjedia. Takto je ten prvý symbol. Takže môžeme si to i my, kresťania, ako aj Židia, si to pripomínajú práve to svojou identitou a s tým životom, s tým nánosom hriechu, ktorý sa na nás lepí. Tak to je ten prvý symbol. Potom pri tom stolovaní, nemusí to byť hneď v tej chvíli, môže to byť neskôr počas toho jedla, zoberieme si tú horkú bylinu, v našom prípade rukola, môže to byť aj čakanka, môže to byť nejaká, ja neviem, bordová kapusta, čokoľvek iné ako ten zelený šalát. Podľa našich podmienok. Takže rukola. Rukola je taká horká a ona nám pripomína taký častokrát ten horký ťažkosti života. Hej. Ťažkosti vo vzťahoch, ťažkosti v práci, ťažkosti všade okolo nás. Teraz je tu tá pandémia, no úžasný symbol. Hej. Takže znova
táto rukola. Je to teda ten ťažký osud, život človeka, to, čo práve prežívame. No ale znova, nikdy to nie je len niečo ťažké a horké. Je tu iná vec, asi ju zatiaľ odložím, potom sa k nej vrátim, tieto rukole, a to je tento charoset. Tento charoset je tehla. Mohlo by sa to, komu sa nepodarí vyformovať tehlu, tak môže z toho mať iba takú kôpku, a to nazveme pre zmenu maltou, z čoho sa tá tehla potom urobí. To závisí od toho, či sa vám podarí dosiahnuť tú konzistenciu takú, aká, aby sa dala vyformovať z toho tehla. Keď nie, nerobte si z toho ťažkú hlavu, bude to skrátka malta. Tak táto malta, alebo tehla, je, to uvidíte v tej druhej časti, urobená z jablčok nastruhaných, orechov, hrozienok, medu, no samých maškrt, aj trošku červeného vína. To, hej, kľudne, ak máte deti, tak nemusíte dať. Takže samé dobré veci. A aj naozaj dobre chutí. Znova, to je úžasný symbol toho, čo tí Židia prežívali v Egypte. Tak oni tam ťažko robotovali, museli vyrábať tieto tehly a navzdory tomu sa vedeli smiať, vedeli byť plodní, vedeli sa tešiť zo života. Ono totiž tie jablka, ktoré tam sú, a tie hrozienka, oni sú symbolom práve lásky. Ja neviem, milovali sme sa pod jabloňou, to nájdete, hej, aj v Starom zákone. Mať ma počala pod jabloňou, hej, jabloň, symbol jary, lásky, hej. Takže Židia boli takí veľmi praktickí ľudia, takže všetko to vtkávali aj do takýchto vecí. Takže je to symbol toho života, ktorý je darom. Aj keď v ťažkostiach života. Takže niekedy medzi tým jedlom, ale môžete aj na začiatku, si zoberieme túto rukolu a kúsočík odštipneme aj z toho karosetu a zjeme. Dá sa to, aj keď sa to k sebe vôbec nehodí. Čo nám zostalo ešte z toho, čo tu vidíme na tom stole, to je vajíčko. Vajíčko uvarené natvrdo, ktoré potom si ošúpeme a zjeme s tým jedlom. Ale samo o sebe, toto vajíčko nám jak inak pripomína život. Plodnosť a život. Na druhej strane to vajíčko je krehké. Stačí s ním buchnúť o zem a škarupinka sa rozbije. Takže je to pripomienka časnosti života. Ten život je krehký. Vidíte, čo s nami urobila pandémia. Život je krehký. Ale napriek tomu je to život. Má v sebe obsah života. Takže to je taká pripomienka. No a tak, takýmto spôsobom ďalej pokračujeme v jedle. Hej, môžeme sa medzi tým ešte rozprávať o tom, čo sme čítali a tak ďalej. Môžeme sa o tom baviť, áno. Takže asi takto. A potom príde moment po večeri. Jak v Lukášovom evanjeliu, 22. kapitole, 20. verš, áno, tam čítame, keď bolo po večeri, Ježiš vzal kalich, naplnil ho vínom . Tento kalich po večeri sa vzťahuje na tretí kalich, keď čítame Exodus 6. kapitolu od 6. verša. Toto je práve toto nalievanie týchto piatich kalichov je počas toho židovského sédru veľmi dôležité, ale znova pán Ježiš venuje pozornosť tomuto tretiemu kalichu. Ja len pripomeniem, prvý kalich má symboliku vyvediem vás z egyptských bremien, čo pán Ježiš nás vyviedol. Vyslobodím vás z otrockej služby. Pán Ježiš nás vyviedol z otrockej služby. Tretí kalich. Vykúpim vás vystretým ramenom. A potom je tam štvrtý kalich. Príjmem vás za svoj ľud. Vy budete môjim ľudom, ja budem vašim Bohom. Krstom sa tak stalo. A posledný, piatý kalich. Vovediem vás do krajiny. Do nášho večného domova. Drahí bratia a sestry, keď bolo po večeri, bol iba jediný kalich, a to bol tento tretí. Potom boli štvrtý a piatý. Nevieme, či ich pán Ježiš nalial, hej, to nevieme, ale to nie je dôležité. Dôležitý je tento tretí kalich.
vykúpim vás vystretým ramenom. Učeníci sa rozpomenuli, čo to znamená vystretým ramenom. Ježiš na kríži, vykúpenie skrze kríž. A tento kalich Ježiš zobral, poďakoval znova za Pánovi, svojmu otcovi zaň, ale dodáva, toto je kalich mojej krvi. Je to kalich novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás. Je to zmluva krvi. Čo znamená zmluva krvi, o tom budeme hovoriť nasledujúci deň v tom rozprávaní štvrtok do obeda. Je to veľmi dôležitá vec, aby nám to neuniklo. Takže symbolizuje túto novú zmluvu, prítomňuje, alebo uzatvára sa tu nová zmluva, zmluva krvi. A toto víno je premenené v Ježišovu krv. A znova Zikaron, toto budete robiť na moju pamiatku. A tým vlastne táto večera sa môže ukončiť. Ano, otec rodiny môže ten kalich vypiť. A sme na konci. Na konci židovské, aj tá rodina okolo pána Ježiša, jeho učeníci, ešte zaspievali žalmy, také slávnostné žalmy, ktoré sa vzťahujú na vyslobodenie z Egypta. A potom vyšli von do Getsemane. Takže potom už začína celá to prežívanie utrpenia pána. Tú našu sedrovú večeru teda ukončíme vlastne touto pripomienkou. Tento tretí kalich si pripomenieme. A potom je celkom dobré, keby ste si, ak môžete, aj niečo zaspievali, ale zároveň je veľmi vhodné, aby sme si uvedomili, že táto večera, ktorú Pán Ježiš so svojimi slávil, kde ustanovil Eucharistiu, má svoj doťah, samozrejme, skrze kríž vo vzkriesení. Veľká noc, víťazná Veľká noc oslobodenia je završená vzkriesením Ježíša Krista. Takže je dobré si pripomenúť, že áno, ale ešte pred nami je to, čo sme si tu pripomenuli, to sa uskutoční na kríži a zároveň to víťazstvo nad smrťou, nad tým rozdelením Egypt na jednej strane, vyvolená zem na druhej strane, tak toto rozdelenie sa pominie, áno, bude premožené Ježišovým vzkriesením. Je to víťazstvo nad smrťou, nad oddelením od Boha a to budeme sláviť v sobotu večer veľkonočnou vigíliou a samozrejme potom v nedelu, ktorá je nedela nediel, Pán vstal z mŕtvych. Tak toto je dobre si pripomenúť na konci tejto večere. Myslím, že je to všetko, čo som vám tu chcela pre túto chvíľu povedať. Takže môžete si teraz dať takú pauzičku, my tiež tu si pripravíme. A potom vám tak nejak už cez to videjko pripomenieme si, ako teda pripraviť ten maces, ako pripraviť charoset, lebo ostatné veci, to už je, to ide samo sebou. Tak za chvíľku. Tak, drahí priatelia, teraz začneme najprv tým, že si urobíme tie macesy. Maces, ako vidíte, je múka, je to hladká múka, a voda. Skutočne do týchto macesov nejde nič iné, je to len múka a voda, teda ani sol. Takže sme si postupne prilievali trochu vody do tejto múky a teraz budeme hniezť toto cesto. Takže iste, že vidíte asi, akú konzistenciu to má. Keby ste to mali príliš suché, dolievate vodu, ale je lepšie, keď to cesto je také tukšie. Teraz vidíte, že tu už máme taký kúsok, ktorý sme si oddelili z toho cesta a postupne tým zamúčovaním si vybalkáme tento maces. Hrúbka tohto macesu, tak naozaj je to veľmi tenké cesto, lebo malinko vám to zhrubne pri pečení, ale tak do 2 mm. Tá hrúbka. Môžu byť väčšie, môžu byť menšie, tak ako sa vám podarí. Tie macesy, ktoré už máme takto vyvalkané, potom dáme na plech, ktorý vôbec ničím nemusíme podmazávať. Len tak, ako sú podmúčené tie macesy, tak dáme ich na plech toľko, koľko sa nám tam zmestí. A plech vložíme do rúry, môžeme, ak máme aj viac tých plechov. Tá teplota, pri ktorej to pečieme, je tak približne 180 stupňov. A ten čas, treba to sledovať, nie je to veľa, je to maximálne do 10 minút, aby vám to nezhorelo. Môže to byť také úplne bledé, alebo to môže byť tak viac rúžové, viac vypečené. Treba to sledovať. Tak, drahí bratia a sestry, teraz ideme pripravovať charoset. To je tá tehlička.
Takže tu vidíme, čo k tomu potrebujeme. Jablka, hrozienka, med, nastruhané orechy a trochu červeného vína. Takže jablčka najprv musíme očistiť a vidíte, vedľa ich aj nastrúhame. Tuto vidíme už nastrúhané jablčka, čiste len jablčka zatiaľ, bez ničoho, bez ďalších ingrediencií. Len je dobré, takto vidíte, ich trošičku akoby pomačkať a tá voda, ktorá sa vám z toho, tá šťava veľmi dobrá, tak tu je dobré potom z toho zobrať preč, aby ste to nemali také riedke. Teraz vidíme, že do tej masy oriešok sme naliali trošičku červeného vína, môžete ho dať veľmi máličko, alebo ak máte malé deti aj vôbec. Ale čo určite vašim deťom bude chutiť aj nám všetkým, tak to bude med. Teraz prisypeme hrozienka. No a celú túto hmotu už začneme miešať. No a nakoniec prisypeme postruhané orechy. A v podstate tými orechmi si vypracujeme tú konzistenciu, ktorú by sme potrebovali. Keby sme chceli maltu, tak dáme orechov menej. Keď chceme mať tehličky, tak tých orechov prisypeme viacej. To už podľa toho miešania budete vidieť, akú konzistenciu to vaše, ten váš charoset bude mať. Máme všetko zamiešané. No a teraz tejto hmoty, ktorú si takto vymiešame, tak normálne umyjeme si ruky a dáme si kus na tanier a z toho vytvarujeme na tom tanieri, vytvarujeme tú tehličku. Samozrejme, z toľkejto, čo my máme urobené, je to veľmi veľa toho, ale tých tehliček sme my aj na náš počet v komunite potrebovali tých tehliček viacej. Takže tú tehličku ste už videli v tom predchádzajúcom našom rozprávaní, tak asi zhruba do takého tvaru túto tehličku si vymodelujete.